Dobrý deň, moje meno je Silvia Batorová a za našu skupinu som si pripravila prezentáciu na tému Vstupné posúdenie smeru vývoja firmy. Táto prezentácia sa týka úlohy číslo 1 a zahŕňuje základné vymedzenie firmy na trhu a základné informácie o firme v rámci BEA1. Zatiaľ sa ešte nejedná o detailnú analýzu, ide len o vstupné zhrnutie. Firma, ktorú si vybrala naša skupina, je Plzeňský Prazdroj, česká firma založená v roku 1842. Plzeňský Prazdroj disponuje portfóliom 12 značiek, medzi ktoré patria Pilsner, Radegast, Kozel, Kingswood, Frisco alebo Birell. Celková firma ponúka 50 pív a nápojov, ako sú cidery a radlery, ponúka ich v rôznych cenových kategóriách a vďaka veľkému výberu firma oslovuje široké spektrum spotrebiteľov s odlišnými preferenciami. To následne zvyšuje konkurencieschopnosť firmy. Značky Plzeňského Prazdroja majú bohatú históriu, ktorá prispieva k dôvere a lojalite zákazníkov a posilňuje vnímanie kvality ich produktov. Plzeňský Prazdroj má podiel 45% na českom trhu, čo z neho robí dominantného hráča v tomto sektore, keďže predáva viac ako iné české firmy. Od roku 2017 je vlastníkom spoločnosti japonská firma Asahi Breweries, ktorá priniesla nové investície a umožnila rozšírenie medzinárodného vplyvu spoločnosti. Vďaka tomu sa otvárajú ďalšie príležitosti na globálnom trhu. Plzeňský Prazdroj sa môže pochváliť dobrým menom, bohatým know-how a dlhou históriou v pivovarníctve. Tieto faktory prispievajú k dôvere zákazníkov a posilňujú jej reputáciu. Firma spolupracuje s certifikovanými hospodami, ktoré ponúkajú pivo plzeňského typu a tým sa zabezpečí vysoký štandard kvality ich produktov. V oblasti sponzorovania sa spoločnosť angažuje v podpore rôznych akcií, vrátane neziskových organizácií, športových podujatí a majstrovstiev. Tým prispieva k rozvoju komunitných aktivít a zvyšuje svoju spoločenskú zodpovednosť. Okrem toho má aj viditeľný marketing, ktorý pomáha zvyšovať povedomie o ich značke. V oblasti udržateľnosti spoločnosť podniká viaceré významné kroky. Jedným z nich je zrušenie kovového obalu na hrdle fliaš, čo ročne eliminuje až 106 tón odpadu. V roku 2022 spoločnosť prestala používať PET fľaše, čím znížila spotrebu plastu o 1300 tón ročne. Toto rozhodnutie výrazne prispieva k redukcii plastového odpadu a podpore prechodu na ekologickejšie plastové materiály. Cieľom spoločnosti je zároveň dosiahnuť uhlíkovú neutralitu do roku 2030. To zahŕňa znižovanie emisí skleníkových plynov, optimalizáciu výrobných procesov alebo investície do obnoviteľných zdrojov energie. Znižovanie spotreby vody je ďalšou prioritou. Spoločnosť implementuje technológie a postupy, ktoré umožňujú efektívnejšie využívanie vody vo výrobe, čím prispieva k ochrane vodných zdrojov. Ako ďalší cieľ si Plzeňský Prazdroj stanovil používať suroviny získavané od farmárov, ktorí využívajú udržateľné spôsoby pestovania, čím sa zabezpečí nielen kvalita surovín, ale aj podpora environmentálne šetrných praktík v poľnohospodárstve. Plzeňský Prazdroj je najväčším exportérom domácich pív z Českej republiky. Ich produkty sú dostupné na 6 kontinentoch a vo viac než 50 krajinách. Medzi exportované značky patria predovšetkým Pilsner Urquell a Kozel. Tieto pivá si získali obľubu nielen na domácom trhu, ale aj v zahraničí práve vďaka svojej kvalite a tradičnému spôsobu výroby. Export do toľkých štátov poskytuje významné obchodné príležitosti a pomáha diverzifikovať trhové rizika. Zároveň to posilňuje pozíciu firmy v globálnom pivovarníckom priemysle a podnecuje ďalší rast a inovácie. Čo nás privádza práve k otázke, kam firma smeruje. Hlavným cieľom je samozrejme udržanie a zvýšenie podielu na trhu, čo sa dosiahne prostredníctvom neustáleho zlepšovania produktov a služieb. Je nutné inovovať, aby sa uspokojovali potreby zákazníkov a aby sa udržala výhodná pozícia voči konkurencii. Budovanie dobrého mena je ďalším kľúčovým aspektom smerovania firmy. Ďalej je dôležité dodržať svoje záväzky v oblasti udržateľnosti, ako je dosiahnutie uhlíkovej neutrality a používanie čistovratných obalov. Výhodná by tiež bola snaha zvýšiť podiel nealkoholických nápojov v portfóliu, čo umožní osloviť širšie spektrum zákazníkov, vrátane tých, ktorí preferujú nápoje bez alkoholu a reagovať na ďalšie meniace sa trendy v spotrebiteľskom správaní. Expanzia na nové trhy je skvelou možnosťou pre ďalší rast.
Firmu ovplyvňujú rôzne faktory, ako napríklad dôraz spoločnosti na udržateľnosť, ekológiu a znižovanie emisií. Firmy sa musia týmto nárokom prispôsobovať. Ďalším významným faktorom sú zvýšené energetické požiadavky a rastúce ceny energií, ktoré tlačia spoločnosť k hľadaniu efektívnejších spôsobov spotreby energie a investíciám do obnoviteľných zdrojov. Všeobecným trendom v priemysle je zavádzanie automatizácie, čo zvyšuje efektivitu a znižuje prevádzkové náklady. Aj napriek počiatočným investíciám sa potom zvyšuje konkurencieschopnosť firmy. Spoločnosť musí zároveň inovovať a rozširovať svoje produktové portfólio, aby uspokojila meniace sa potreby zákazníkov a udržala si trhový podiel. Aktuálnym trendom je zvýšený dopyt po nápojoch s nižšou horkosťou alebo s menším obsahom alkoholu či cukru. Spotrebitelia čoraz viacej preferujú zdravší životný štýl, čo nutí spoločnosť prispôsobiť svoje produkty týmto preferenciám. Aktuálny trend u koncových spotrebiteľov je, že menej často navštevujú hospody, ale skôr konzumujú nápoje doma alebo na iných miestach. To znamená, že sa menia tradičné spôsoby predaja produktov a firma sa musí distribučne a marketingovo prispôsobovať. Týmto faktorom sa môže firma prispôsobiť napríklad zavádzaním nových produktov a služieb na trh. Môže odkúpiť konkurenciu, čím by posilnila svoju trhovú pozíciu a umožnila prístup k novým technológiám, alebo napríklad aj distribučným kanálom. Zriadenie nových certifikovaných hospod zahraničí by pomohlo rozšíriť ich prítomnosť na zahraničných trhoch a zvýšiť povedomie o značke. Určite je dôležité pokračovať v kladení dôrazu na ekológiu. To potom prispieva k pozitívnemu imidžu spoločnosti a spĺňa očakávania spotrebiteľov. Zároveň by bolo dobré pokračovať v sponzorovaní rôznych akcií a organizácií, čím si firma udržia vzťahy s komunitou a zvýšuje viditeľnosť značky na trhu. Tak to by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.